Dobre, prišli sme do Bratislavy, prišli sme za dvoma účastníkmi Grand Prix v Pezinku. Myslím, že sponzorom bola spoločnosť Power Factory. Takže Robo Adamik tam bol ako člen Izlabs týmu, ako kameraman a Paolo Piliar. Áno, Paolo Piliar. On bol ako súťažiaci. Takže chlapci, skúste sa podeliť s nami o svoje zážitky. Napríklad ty, Paolo, lebo ty si bol súťažiaci. No, bola to moja prvá súťaž a som veľmi spokojný aj s výsledkom, aj celkovo s tou súťažou, dobre to investoval. Takže skončil som tretí a som spokojný veľmi. V kategórii nad 175 cm, vlastne v tej najvyššej kategórii. Páno, skús mi povedať, ako dlho si sa pripravil na túto súťaž, lebo ja keď prídem do tej Vinohrady, tak vidím, že poctivo trénuješ, ale formát... Viac menej som sa pripravoval celý rok, ale dietou som začal 2-3 mesiace pred súťažou. Zhadzoval som asi 13-12 kg. Z tých 90 kg som išiel na 77,7 som navážil pred súťažou, takže... Tak to bola celkom dobrá váha. Čo sa týka silových výkonov, lebo ja sa to väčšinou tých ľudí pýtam, ty si súťažil ako kondičný kulturista, ale zrejme tvoje výkony sú takisto vysoké. Teraz konkrétne... Napríklad tlak, drep, leg press. Tak nejak ja necvičím nejak extra do maxima, ale tak v tej najvyššej fáze ako vo mimovke som robil série natlakov zo 120, zo 125 kg maximálne a drepy do tých 140-150 maximálne. No, tu sa dá. Spomínal si, že to bola tvoja prvá súťaž, zrejme nebola posledná. Určite by som rád sa zúčastnil aj budúci rok na tejto súťaži. Prípadne aj na nejakých iných súťažiach. Áno. A napodobnil oddielového kolegu Mariana Čambala. Áno, ktorý mi vlastne počas celej prípravy pomáhal a som aj vďaka nemu dosiahol takú formu, akú som mal na tej súťaži.